Jozef Miloslav Hurban. Osoba, ktorá si zasluhuje nielen spomienku, ale i úctu. Slovenskému bardovi bol venovaný celý jeden rok. Jeho život a činy sme si mohli pripomenúť takmer počas 200 rôznych kultúrnych a vzdelávacích aktivít. Rok Jozefa Miloslava Hurbana bol symbolicky zakončený v jeho pôsobisku v Hlbokom. Výročia narodenia Jozefa Miloslava Hurbana sa uskutočnila 17. septembra v obci Hlboké. Podujatie sa začalo službami božími, na ktorých kázal generálny biskup Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania Miloš Klátik, ktorý pripomenul dve výročia vzácne pre Evanjelickú cirkev, a to 500. výročie pamiatky reformácie a 200. výročie narodenia evanjelického farára, národovca, kodifikátora, spisovateľa, novinára Jozefa Miloslava Hurbana. On bol nielen muž viery, ale aj muž činu. Teda to, v čo veril, z toho aj čerpal silu, ktorú potom pretavil aj v tých ťažkých obdobiach, keď naozaj mu až siahali na život. A napriek tým ťažkostiam dokázal myslieť do budúcnosti. Slávnosť pokračovala kladením vencov pri pomníku Jozefa Miloslava Hurbana pred Evanjelickým kostolom. Trnavský samosprávny kraj od 13. marca vyhlásil rok Jozefa Miloslava Hurbana, pričom odvtedy zorganizoval približne 300 podujatí na jeho počesť. Bol evanjelický farár, bol literát, bol politik, bol sociálny pracovník, pretože vychovával, v pravom slova zmysle vychovával svojich farníkov, bol bojovník za národnú slobodu, čiže človek naozaj multifunkčný, ktorý svojim životom dáva príklad, ako by sa mali ľudia stávať k vlastnému národu, k vlastnej krajine, k vlastným tradíciám a kultúre. Slávnostnej spoločnosti sa prihovoril aj farár Igor Feldy z mesta Stará Pazova, ktorý prišiel na čele skupiny zahraničných Slovákov žijúcich v Srbsku. V Starej Pazove totiž pôsobili ako evanjelickí farári syn aj vnuk Jozefa Miloslava Hurbana. V Starej Pazove máme aj ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku, ktorá počíta okolo 50 000 Slovákov evanjelikov, a práve na Hurbanovskej fare je zachované všelijaké listy od Jozefa Miloslava Hurbana, potom od jeho synov. A okrem týchto listov a rôznych kníh sme tam uschovali aj túto zvláštnu palicu, za ktorú máme potvrdené, že je vlastne palica po doktorovi Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi. Slávnosť vyvrcholila odhalením pamätnej tabule Jozefa Miloslava Hurbana na pamätnej izbe. Pre vzbudenie národnej hrdosti a atmosféry prispel aj spevák Ivan Ožvát ľudovou piesňou z Hore Hronia od širokého Dunaja. Ním to kraja krásnejšího, oj, ako je kraj slovenský. Keď som sa ja rozhodoval v roku 2010 za starostu obce Hlboké, tak bol som práve pri mohyle Jozefa Miloslava Hurbana a naozaj Hurban bol môjim inšpirátorom, že som sa dal na tento neľahký boj v samospráve, a chcel som aj v tej samospráve uplatniť takéto princípy, ako Hurban ešte presadzoval: česť, spravodlivosť, ale aj vieru a lásku. A ako som povedal aj v príhovore, Hurbanovi sa podarilo ako jednému z mála ľudí na Slovensku, možno aj vo svete, pretaviť lásku k Bohu a lásku k národu v nesmrteľné činy. Hurbanové slová "sláva národa, hodná je obeti" sa tak odteraz stávajú výzvou pre turistických návštevníkov, školské exkurzie, ako i domácich Hlbočanov, ktorí budú odteraz prechádzať okolo pamätnej izby muža, na ktorého môže byť každý Slovák právom hrdý. Pre Západoslovenskú televíziu Veronika Chrvalová.